povedala, že každý máte sedieť. Dobrý večer. Verím, že strávime teraz pekný pár minút s ročníkom Edetky Boršovej, ktorá prvý rok učí, teda takto ona neučí prvý rok, ale deti chodia prvý rok. Takže je to skupina, ktorá spolu funguje vlastne jeden školský rok. A o tom, o čo sa pokúsime, na čo sa zamerali v tých najbližších mesiacoch, na čo vám to ukážeme bolo. Takže my sme sa sústredovali vlastne celý rok na rôzne hry, veľa sme sa hrali. A tým, že sú to naozaj začiatočníci, tak sme sa snažili vôbec pochopiť, čo je to situácia, čo je to okolnosť, ako meniť emóciu na základe okolností. Takže akože iba vybudovať nejaké krátke, malinké etudy, ktoré majú hlavu petu a pospájali sme to do situácie alebo do priestoru železničnej stanice, kde sa odohrávajú rôzne krátke príbehy. Tie príbehy by sa mohli diať aj hoci kde inde, ale tieto naše sa odohrávajú na železničnej stanici alebo v okolí. A tak nám držím posun. Thank you.
Hejti. Prosím vás. Haló. Prosím vás. Dobrý deň, vy ste... Ježiš, ja vám poznám. Vy ste tá z televízie, vy ste boli na Jojke, vy ste boli všade. Ježiši. Ja by som... Viete, ak je to pre mňa stres, ja som nikdy neveril, že vás stretnem. Kávu. Kávu si prosíte, kávu, prosíte si cukrom, bez cukru, alebo normálnu kávu. Normálnu kávu. Dobre, beriem bez cukru a prosíte si mlieko, polnotučné, koľko si prosíte, do šálky 250 ml, alebo... Tú kávu! Ježiš, ja potrebujem, prosím vás, ja potrebujem vedieť, či si prosíte mlieko, alebo nie, alebo keď vám to prichystám, vypočte, alebo... Vlak, dole! Pokazila si to proste, ty za to môžeš. Ja za to môžem? Áno, môžeš za to ty.
Zárkajte s obsahom. Nasaďte si ochranné masky. Thank you.
Pekný rúš. Jožko? Ahoj. Nie už na slinci. No, nie. Dobre. Tak čau. Jožka? Ahoj. Na stanici. O, nie, nie. Nemám kufre. Za chvíľku. Okej, a ja teba. Pa, pa. Jožko? Ahoj, že mal si obštené. S kým si bol? Ja no, nie, nič to nie. Tak pa. Jožka? Ahoj, s kým si bol? Nie, mal si obštené, ale nie, nič nepotrebujem. Pohodne. OK, tak sa vám. Pa, pa. Jožko? No, čo sa ty si mal obsadené? S kým to voláš? No ne, no tak sa pýtam. Dobre. Tak pa. Jožko, to s kým voláš? No nie, mal si obsadené. Jozef? Ty? Falošné. Falošné? Áno, falošné. A ty vieš, aká bola dohoda?
obchody odchody vlakov. No, kde mám kávu? Akú kávu? Moju kávu. Není tu pripravená, nevidím ju. Ja vám nerobím kávu. Teraz hej. Myslím iba upratovač. Rýchlo potrebujem kávu. Vráte mu. Pes spí, psi spia. Pes spí, psi spia. Jali, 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 jali. Jali, jali. Mi sa páči. Však je studená. Prosím? Tá káva je studená. Ale to je jedno, či je studená. No nie, káva má byť normálne. Teplá, teplá daná káva. Teta, prosím vás, nemám od teby, je to káva? Akože teta. Však je nie je hotová. Viete čo, ja tu mám upratovať. A neupratali ste? Upratal som a vy mi tu kažete, aby som vám robil kávu. A nie? Však ja som vaša šéfka. Moja čo mám robiť? Moja služba je, aby som tu upratala. Nie, neupratame. Viete čo? Ja vás vážne nechápem. No, ja nie vás. Vy sa tu rozčulujete nad tým, že ja tu mám robotu. Nemám sa rozčulovať. Vy ma tu vážne... Ja tu nič spravené nebola. Viete čo? Vy sa môžete odísť. Ja vás. Ja už meškám. Vlado umeného meška 2,5 hodiny. Dobrý deň, vy tu máte takú...